Ako si už mohli Holíčania i návštevníci nášho mesta všimnúť, zámocký rybník je už opäť napustený. Atraktívna časť nášho mesta znovu láka k vychádzkam i odpočinku. Ako v rybníkárstve všetci dobre vieme, je dobré, aby každý rybník bol zimovaný. Ide tam o to, aby vymrzli tie nežiaduce patogény, ktoré sa v tomto rybníku môžu nachádzať. Je lepšie, keď sa to vymrzne a na jar znovu sa napustí čerstvá, lepšia, živá voda. Po napustení rybníka sa do jeho vôd opäť vrátil život. V minulých dňoch členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu uskutočnili jeho zarybnenie. Našim gro, ktoré tu máme na tom rybníku, je kapor rybničný. Ako každý rok vypustili sme kapra K2, to je kapor dvojročný, o priemernej váhe je 0,4 kg. Je to trošku taká väčšia násada, ako býva zvykom. Sme tomu veľmi radi. Dohromady sa napustilo 700 kg toho kapra a keď to zoberieme na kusy, je to asi 1750 kg. Ešte by som chcel podotknúť, že nie len ten kapor tu bol vysadený, ale na také spestrenie aj pre divákov, aj pre naše vody bol vypustený lieň sliznatý, zasa dvojročný. Jeho priemerná hmotnosť bola 0,2 kg a vypustilo sa dohromady 50 kg tejto ryby, čo predstavuje asi 250 kusov. Napustením a zarybnením sa však starostlivosť holíckych rybárov o zverený zámocký rybník nekončí. Rybu dať do vody je to prvé a potom samozrejme následuje krmenie, krmenie, krmenie a ako tu vidíte, je to rybník, ktorý je súčasťou mesta, chodí sem veľmi veľa návštevníkov a to nám robí aj trošinku také tie civilizačné problémy. Ale to, čo si sem ľudia prinesú, bolo by dobre, aby si aj ten odpad zo sebou odniesli.